Čau, já jsem Honza a vítám vás u Petrol podcastu. V první řadě mi dovolte vás pozvat na naši výstavu aut na Trojském zámku 20. a 21. července. Více informací najdete v popisku videa. Taky mi dovolte poděkovat HH Bistru a HH Media za to, že nám poskytli prostory a vybavení k natáčení tohohle podcastu. Dneska moje pozvání přijal Samuel William Miščík, Studio Moon TV. Yes. Ahoj, čau, díky, čau, že čau. si přišel. Ahoj. Tak čaute ľudia, ja som Samuel, ako už povedal, alias Moon a som slovenský youtuber, animátor, videotvorca, hovorte si tomu, jak chcete. Druhý v histórii, ktorý s československou tvorbou získal 1 milión odberateľov a díky moc za pozvanie a dúfam, že to dneska rozbombíme nejakými tvojimi otázkami. Čo si nachystal, som zvedavý. Díky, že jsi přišel. Hele, na YouTube máš přes 1 milion odběratelů docela čerstvě. Tvoříš už nějakých 10 let. Áno. Jak se to na člověku podepíše, tvořit na YouTube 10 let? Vieš čo, veľmi veľa ťa to naučí a zároveň ťa to zmení. Pretože samozrejme tá cesta, tá 10-ročná cesta už teraz, samozrejme robí s tebou veľa, veľmi veľa vecí sa naučíš, vo veľmi veľa veciach ťa to zmení, či už k lepšiemu alebo k horšiemu. Niektoré veci sú tam vážne ako neustrehnutelné, akože hlavne tá sláva, tie peniaze a všetko dokopy. Je to taká, dá sa povedať, že veľmi nečakaná vec, ktorá prišla ako začiatkom tohto tisícročia, že niečo ako internet, YouTube, neveľa ľudí si vôbec na začiatku predstavilo, že sa z toho môže urobiť nejaké zamestnanie, nejaká ako práca na plný úväzok, pretože ako povedzme si úprimne, kopu z nás akože youtuberov to robilo najprv len zo srandy, si točilo Minecraftiky, GTAčka, Peťan Games si točil proste Gamesy a tak ďalej a všetko to bolo len tak akože z prdelky a nebolo to mierené na ten biznis, jo, tak ako teraz. Teraz už ľudia vedia, že sa z toho YouTube akože dá i vydelávať a už cítiť z toho, že tam ľudia postrádajú tú takú zabavičku, ktorú sme mali akože my pred tými 10 rokmi, kedy len bolo niekde vo hviezdách, že sa vôbec nejaké reklamy do YouTube môžu dať a že sa z toho dá, ja neviem, zarobiť, dajme tomu na klasický nájom. Jo. A když teda z toho vyhodíme peníze, co ti to dalo osobnostně třeba? Neuveriteľne. Hej, YouTube neuveriteľne plynul z mojej charizmy, z mojej vášne. Jo. Ako ja, keď som videl na ostatných, jak to robia na internete a jak si tam točia Minecrafty a neviem čo všetko, no tak ja som si povedal ako malé dieťa, 12-13 ročné, že hej, ja to viem urobiť lepšie, jo. Že dá sa to urobiť lepšie, pretože v roku 2012-13 kámo vtedy, ako každý točil hry a 90% videí na YouTube ľudí točilo tak, že to bolo bez strihu, maximálne iba nejaká pridaná hudba a ja som tam chcel niečo viac, vieš, nejaké efektiky, nejaké proste, aby to bolo také viac zaživné, aby to nebolo také suché. No a preto som si povedal, že OK, začnem s tým tiež. Bolo to ťažké na začiatku. Ja úprimne, už je to taká amnézia, jo. Ja neviem ani ako som v 12-13 s tým začal. Viem, že som niečo skúšal v streamovom programe. Natočil som si nejakých pár prvých herných videí a nakoniec z toho vyšla akože veľmi úspešná kariéra, jo. Ale trvalo to dlho, akože vec je tá, že trvalo to dlho a úprimne každý sa ma pýta, že ako teraz s tým začať a vieš čo, ja neviem, pretože vtedy to bolo ešte ľahšie ako teraz, keď je to preplnené ako youtubermi a je veľmi ťažké sa nájsť v tom, že aké sú teraz možnosti, pretože predtým to bolo jednoznačné proste. Točíš, bum, mal si zaručený úspech, ale teraz musíš mať hlavne stratégiu na to, aby si uspel. Musíš mať nejaké miniatúry pekné, musíš mať dobré názvy, musíš mieriť na správnu cieľovku a tak ďalej, ale ja si myslím, že do toho sa všetko akože môžeme kľudne ako ďalej v podcaste dostať aj do hĺbky. Jasně, tak tohle se dá říct i o podcastech, že jo, dneska už. Áno, určite. Každopádně, cítíš na sebe nějaký tlak, že musíš neustále vydávat videa? Protože teď vlastně ty si udělal ten 1 milion a na hlavním kanále si zdal docela dlouhou pauzu v podstatě, v rámci jako nějaký té tvorby na YouTube. Takže cítíš nějaký tlak na sebe, že bys tam musel vydávat videa? Áno, určite, ale to je skôr to už tak hraničí s workoholizmom, pretože ako som povedal, tak ja keďže som miliónový youtuber, no tak samozrejme, že YouTube už robím na plný úväzok a je tam veľmi veľa vecí, ktoré musím dodržiavať. Jo. Napríklad mám s niekým spoluprácu, musím do daného termínu ako urobiť dielo aj s tou propagáciou, dajme tomu, alebo trebárs fanúšikovia chcú takýto projekt, takéto videá, sú na to zvyknutí, že vtedy to a to vydávam a ja sa teraz akože vážne snažím vyrovnať hlavne to, že áno, chcem, aby to bola moja práca a chcem, aby to bol biznis. Ale zároveň nechcem, aby sa akože u mňa postradala tá chcenosť akože to točiť zo zabavy, pretože mňa to furt baví, ako rozumieš, mňa to furt baví, akurát furt tam je aj
pridaná dávka toho, tej povinnosti, že to musím zvládnuť do daného dátumu a tak ďalej. A presne asi aj kvôli tomu som si tú prestávku dal, pretože tam samozrejme bolo viac vecí, o ktorých sa ľudia môžeme pobaviť. A ja som to už párkrát spomínal aj na mojom YouTube, aj Hero, že kvôli čomu mám tú prestávku, ale v skratke mal som nejaké mentálne nezrovnalosti v sebe, ten YouTube som vážne haslil od roku 2018 a veľmi som zanedbával seba ako osobu, seba v mentálnej sfére a sústredil som sa na nič iné, len na YouTube, vieš. A potom zistíš, že hej, hrozne meškáš od všetkých ostatných, až vážne ti to začne vadiť, jo. Takže vlastne môžeme říct, že si vyhořel? Dá sa povedať, že áno, ale tak zdravo vyhorel. Ako vyhorel som dosť, ale tak zdravo, že nebolo to také vyhoretie, ktoré by ma akože dodeptalo, úplne dobilo k smrti, že už nikdy akože nevstanem, ale bolo to také vyhoretie, ktoré som potreboval zažiť, pretože keby som teraz nevyhorel, tak by som postupne umieral proste ako kytka, ktoré odobereš vodu až do konca. Takže teraz som potreboval upadnúť na to, aby som sa v tých vymlel, pretože dlho som nemal žiadnu krízu na YouTube ani nič. Proste ja som od roku 2016 išiel proste hustle non-stop a potreboval som konečne zažiť aj ten taký diskomfort a tam ma to naučilo veľa aj z hľadiska toho, že ako ja, ako osoba fungujem, to, že ako musím využívať svoju voľu na to, aby som tie videá robil, ako musím naštartovať svoju kreativitu a tak ďalej. Je to taká dovolenka, by som povedal, ale dá sa povedať, že to je vyhoretie, lebo ja som ako vážne, keby som nemusel, tak neprestanem točiť, ale vážne ja som už nemohol. Nemohol som a povedal som si, že hej, urobím si prestávku ale na druhý kanál som samozrejme stále točil Minecraftiky, ale ten hlavný kanál, ten miliónový, tak ten som teraz nechal tak, ale za pár dní sa to zmení. Za pár dní už to znova začína. OK. Teď, jak jsi zmiňoval ten Minecraft, baví tě vlastně ještě natáčet ten Minecraft? Baví tě to hrát jako hru? Áno, ale už to nie je také ako kedysi, vieš. Určite mi budú rozumieť borci, ktorí sú v mojej generácii a tiež vyrastli na Minecrafte. Každý z nás, aj keď už ten Minecraft dohral, no tak my máme raz za čas proste nejakú potrebu si to zahrať. Jo? Tak keď hráči San Andreaska tiež si povedia, že idem si z úložta stiahnuť proste San Andreasko a idem si to zahrať, vieš. To je taká krásna spomienka z detstva. A ja to teda stále natáčam, pretože sa mi zdá, že som stále veľmi veľkou podstatnou zložkou v Minecraftovej komunite tu v Československu. Som de facto ešte so Syriakarim najväčší ako tvorca, ktorý to stále aktívne točí, spolu možno ešte aj s Pedrom a s Gamerom. A my to tak udržáme, celé ten Minecraft, pretože už tá hra ako taká teraz má trošku downfall, že nič tam nie je nové a hráči aj servery v Československu trochu upadajú, takže ako nechcem, ako mám veľmi ako veľkú citovú väzbu k tej hre, takže nechcem to len tak opustiť. A keď sa ľudia smejú, že Minecraft ako cvičikovaná hra, to je úplne ako mimo. Ja tú hru proste mám rád a stále to takto budem prezentovať. Jasně, OK. A když teda tvoříš, co jsou teda pro tebe největší výzvy v té tvorbě? Protože ty si říkal, že ten Minecraft už je teda, nebo zažívá nějaký downfall docela, takže dokážu si asi představit, že je problém třeba vymyslet, jako co vlastně má být ten obsah, ano, který tvoříš. Ono nikdy nie je ťažké ako vymysleť niečo kreatívne. Ako tam stačí vymysleť nejaký nápad a potom ho zrealizovať. Najťažšie je to zrealizovať, lebo nápad má každý raz za čas, každý napadne, že idem urobiť, ja neviem, podcast, idem založiť biznis alebo niečo. A ten nápad je fajn, ale tá realizácia, to je to práve orechové. Takže ja si myslím, že ako takto nápadov mám hrozne moc a ja si myslím, že som urobil aj dosť dobre, že som v roku 2020 z toho Minecraftu ako odišiel aj na reálny content, pretože ja som bol zahalený do roku 2020 a v roku 2020 som sa odhalil a bol to veľmi dobrý krok, pretože mi to otvorilo sféru do širokého spektra nového kontentu, ktoré som mohol začať točiť a teraz už moja hlavná téma, alebo teda hlavné videá, ktoré točím, nie sú ohľadom Minecraftu, ale sú to ohľadom reálneho života, animácia a tak ďalej. Sú to tie už veci, ktoré sa vymykajú tomu, že čo som niekedy mal spoločné s Minecraftom. Takže Minecraft je len taká bočná vec, ale stále ako motivácia, ktorá ma k tomu ťaha, je vážne ako pozostatok tej detskej vášne, ktorú som akože mal k tej hre. A ty to určite poznáš, keď si ty mal nejakú hru, ktorú si mal rád. Samozrejme, že si to raz za rok, raz za 2 roky proste stiahneš a zahráš a takto to má kopu ľudí. Jo. Takže ja z toho ťažím ešte s tým, že mi to v podstate ešte aj privyrába. Fanúšikovia sú z toho radi, ja som z toho rád a samozrejme môj druhý kanál sa udržiava naživo. Hele, ohledně toho obsahu, ty si hodněkrát zmiňoval, že bys chtěl dělat vlastní animovaný seriál. Áno. Přemýšlel si o tom už, o čem by ten seriál měl být? Áno, a to je možno chyba, ktorú som povedal, pretože odtedy neraz sľubujem veci. jo, teď to říkám, všichni se tě na to budou ptát. Áno, presne tak, pretože ja som to spomenul, tuším, pred rokom, že na tom chcem pracovať a bola to veľká chyba, pretože tieto tu prázdne sľuby väčšinou sa ti dosť vypomstia, pretože potom ťa ľudia furt s tým otravujú. A musím ti povedať, že teraz mám o mnoho iné starosti, než robiť animovaný seriál. Ako rozhodne to prichádza do úvahy,
úvahy, už mám napísaný storyboard, mám napísaný skript, viem, o čom to bude a tak ďalej, ale povedal som si, že keď to už bude vážne animovaný seriál, chcem to robiť ako s animovanými postavičkami, ktoré kreslím teraz, ktoré majú proste oči ako čiarky a toto všetko. Ako nepočkam si napríklad, ja neviem, za 5-10 rokov, že by som sa ako zlepšil v tom a vtedy urobím ten veľký seriál a potom si poviem, že ako musí mať nejaký progres a tak ďalej. A vieš, potom sa mi to začne mlieť v hlave, potom si zase uvedomím, že hej, keby som chcel tento seriál urobiť, ktorý by mal, dajme tomu 6 dielov po 20 minút, trvalo by to, ja neviem, 120 minút dokopy trebárs, 2 hodiny a teda 2 hodiny, hodina a pol, takéto niečo. Teraz neviem, koľko by to, 6-7 dielov by to malo a trvalo by mi to rok v kuse čistej produkcie. Ja si nemôžem urobiť len tak rok presávku na YouTube a do toho proste každý je zvyknutý na to, že dvakrát do roka robím klasickú animáciu, takže ja budem robiť seriál, do toho ešte klasickú animáciu a toto ešte vydám, ako je to hrozne veľký risk, ktorý by som musel podniknúť, ale momentálne som nastavený tak, že ešte urobím 1-2 animácie, klasické animácie, lebo ešte sa mám čo učiť a potom, keď tam ako naberem skúsenosti v týchto animáciách, čo plánujem robiť, tak vtedy si naplánujem produkciu tej animácie. Ešte aj s tým rozdielom, že teraz si ešte naberám striačov a všetkých ľudí, čo by mi mali pomôcť tým. Akurát včera skončilo druhé kolo mojich striačov, takže aj to je veľmi podstatná častka, lebo do 1 miliónu odberateľov, doteraz v podstate som si všetky videá, ktoré mám na mojich kanáloch strieľal sám. Až na pár výnimok, pár videí na druhom kanále mi strieľal niekto iný, ale hlavný kanál čisto, akože moja vizitka. To si asi jedinej takovejhle. A jediný hlúpy, pretože ja som to robil pre ten cloud, že budem jediný, čo bude mať 1 milión a všetko si strieľal sám. Nakoniec nobody gives a solitary proste každému to je úplne jedno, kámo. Ale urobil som to pre také moje vlastné pušnutie, vieš, pre ten taký môj, ako bola to moja cieľavedomosť, ako chcel som 1 milión odberateľov získať tak, aby nikto iný za to nebol zodpovedný, vieš, aby som nepovedal, že strieľal mi to niekto iný, alebo aby nikto nepovedal, že strieľal ti to niekto iný, no tak to není úplne, že čisto len tvojou zásluhou. A to som vážne chcel akože si dokázať, že áno, dokážem to úplne sám a neviem, prečo som takto bol nastavený. Ako teraz to vidím ako hlúposť, vieš, lebo tá efektivita tam nebola až taká veľká, vieš, ale asi som sa poučil, no. Ako je to fajn pocit, mať ten 1 milión odberateľov s tým, že som to robil sám, ale zároveň stratil som hrozne veľa energie. A neoplatilo sa to až tak, ako som si myslel, že sa to oplatí. Jasný. Teď v podstatě ty jsi měl nějakou 3měsíční pauzu, jestli se nepletu, nebo něco takového plus minus. Ano. Přemýšlel jsi i o tom, kam bys chtěl posunout svůj kanál obsahově? Ja som premýšľal, že ako to po milióne urobím, lebo napadlo mi, že by som svoj kanál dedikoval len na animované videá, kde by vychádzalo video, dajme tomu 1-krát za 2 mesiace, čo neviem, či chcem akože takto akože umrtviť svoj kanál. Zároveň, keby som chcel akúkoľvek moju tvorbu presunúť na môj druhý kanál, samozrejme, že je to dobrý nápad, lebo na mojom druhom hernom kanáli je teraz 400 000 odberateľov a bolo by fajn tam presunúť content a získať tam bilión taktiež. Ale zároveň, vieš, ty buduješ biznis len na to, aby si dosiahol akože nejakého milestoneu, ktorý len ty považuješ ako konečnú stanicu a potom to necháš umrieť. Veľmi mi to nedáva zmysel, vieš, pretože ten kanál realisticky nie je na konci svojich síl. On sa to len tak tvári, vieš, lebo youtuberi tu v Československu to majú, takže maximálne, ja neviem, Gogo, tuším 1,7 milióna mal úplne najviac v Československu a hovorí sa tak, že alebo teda ľudia majú taký podvedomý pocit, že milión je taká tá hranica toho všetkého. Ja to tak nechcem vidieť, pretože práve tento fakt a táto myšlienka ma úplne zabila, pretože ja keď som ten milión dosiahol, tak tým, ako som bol cieľa vedomý a tým, ako som bral ten cieľ, že 1 milión odberateľov a hasil som len kvôli tomu všetky tie roky. Potom, keď som to dosiahol, zrazu som zistil, že tam nic není na druhej strane. Nič. A normálne ja som mal taký, vážne to opakujem všade, kde som, je to ako keby si vybehol mrakodrap a na nejakom 20. patra máš 100 000 odberateľov a potom si povedal, že idem ešte urobiť ja neviem, 10 krát takú akože dlhú cestu na ja neviem aké poschodie, aby som dosiahol ten milión, ty to celé vybehneš proste za neviem koľkokrát akože dlhší čas, za 10 krát dlhší čas a potom prídeš na ten vrchol mrakodrapu a ty sa akože wow, to je milión, hej, to reprezentuje milión a potom sa pozrieš hore a kamo nie je tam nič a ja som sa takto cítil, ja som nevidel nič. Ja som si povedal, že ďalší cieľ ako pre Button je 10 miliónov a tu v Československu to je nemožné, keď Československo má dokopy 15 miliónov, vieš. To by som musel byť to by som musel cloudom byť akože tak vysoko, ako dajme tomu Karel Gott. S tým, že by mi každý ešte musel dať odber k tomu a sledoval. A to je nemožné podľa mňa. Ja si myslím, že 2 alebo 3 milióny sú ešte možné. 3 milióny je taký pík, si myslím. Ale rozhodne, ako 2 milióny je pekné, ale zase nedostanem z toho ten Button, vieš. A to vieš, ja som taký trochu materialista, ako ja som rád, keď dostanem nejakú odmenu za niečo. To má tak, akože som v tomto hrozne detský, ale kto to nemá rád, vieš? Nejakú trofej odmenu za to. Není ten Button v podstatě jako stejná motivace, jako když si v podstatě neměl střihače doteď? Vieš čo, ten Button je hlavne hrozný ojeb.
Ten button je lebo takto, hrozne veľa ľudí haslí kvôli tomu buttonu a keď niekto dostane ten button za 100 000, on je pekný. On je aj pekný pre ľudí, čo to nemajú, ale ty ho dostaneš, hrozne sa tešíš na ten pocit, tebe vyskočí proste dopamín, alebo čo to je proste si hrozne šťastný z toho, jak to rozbaľuješ a všetko a potom ty to po pár sekundách zistíš, že to je proste len kus plastu a ty do pár hodín úplne stratíš cit k tej veci. S miliónovým batonom je to trochu iné, lebo tam máš pocit, že to je ako niečo, čo má momentálne len 13 ľudí, ako z česko-slovensko hovoriacich ľudí na scéne, ale ten silver button dokáže ťa aj ten demotivovať. Lebo si zistíte, že to je len plaketa. To je len plaketa, ktorá proste bum, už ju mám a tam sa tiež dá ako veľmi vyhorieť. Poznám kopu youtuberov, ktorí dosiahli 100 000 a skončili s haslom a najviac to dotiahli nejak do 200 000 a to. A ja som si hovoril, že chcem 1 000 000, kámo. Ja som povedal, že no, že ain't no way, proste ide sa. Takže tak, asi takto to nejak funguje, takže ako dávať si bacha na tú cieľavedomosť, lebo čokoľvek keď si až moc cieľavedomý na jednu vec, keď ju dosiahneš, tak je tam veľké nebezpečie, že proste pôjdeš dolu a musíš tam nájsť nejaký iný cieľ. A o to som sa teraz snažil počas tej prestávky. Tobě je 22 dneska. A v podstatě spoustě lidí ve 22 tak nějak teprve začíná ten život. Dochodí střední, možná ještě chodí na vejšku, možná ještě další 2 roky, 3 roky budou chodit na vejšku. A ten život jim teprve začíná. Ty v podstatě ve 22 už si dosáhl, řekněme, pomyslného vrcholu na té české YouTubeové scéně. Je něco, co by si ještě chtěl dosáhnout? Nebo kam dál se chceš osobnostně posouvat? Vieš čo, vec je tá, že v hlave sa ti všetko znormalizuje. Či už máš milión odberateľov, alebo či už máš 1 000 000 eur, alebo či už máš 100 miliónov. Tá hlava si furt zvykne na ten status, kde si momentálne. To znamená, že keby som si teraz povedal, že hej, toto je moja konečná stanica, pretože pred 5 rokmi som to tak videl, hej, že keď dosiahnem 1 000 000 odberateľov a budem zarábať toľko a toľko a budem mať toľko a toľko fanúšikov, budem schopný toho a toho, vtedy to je moja konečná stanica a vtedy prestanem. Takže ako 15-ročný ja by som ti povedal, že áno, keď získam 1 000 000, môj život je complete. Teraz to tak necítim. Teraz znova cítim, ako keby som bol na začiatku. A aj keď je to veľmi divné povedať, ale asi to plynie z mojej ako cieľavedomosti, že proste cítim, že ešte dokážem viac. Ako to, že mám v 22, ako to, že čo som doteraz vybudoval, ako len keď si predstavíme, čo by som bol schopný za 10 alebo 15 rokov, neviem, čo to bude. Ja neviem, či budem mať ako rovnakú cieľavedomosť, neviem, čo všetko. A keby som mal, tak by som mohol byť akože ešte niekde inde, vieš. A napadlo ma zahraničie, počúvaj. Nebudem ti klamať, napadlo ma zahraničie, lebo tam tie možnosti sú úplne niekde inde. Tam mieríš na väčšiu skupinu ľudí, na viac jazykov a tak ďalej. Anglicky viem tak dobre, aby som vedel robiť YouTube videá, si myslím aspoň, ale keby som mal povedať, že toto je moja konečná stanica, tak je mi veľmi nepríjemne, ako si to priznať. A nechcem si to vstrebávať do hlavy, absolútne. Pretože by som sa cítil veľmi zle. A ja si aj myslím, že aj keď máš ten 1 000 000 odberateľov, tak to veľmi neurčuje tvoju popularitu ako takú, lebo najmä tomu sú ľudia, ktorí majú menej odberateľov ako ja a majú o mnoho väčší hype. Hej. Ja som napríklad haslil od roku 2018, 2019 do roku, ja neviem, 2021 bol taký môj najväčší hasl. Teraz sa to tak trochu ukľudnilo, ale teraz má napríklad veľký hype na československej scéne John Marianek, komu by som napríklad chcel veľmi poďakovať, že to vôbec na nejakej českej scéne akože zvládajú. Ale on má napríklad menej odberateľov ako ja, má nejakých 900 niečo tisíc, ale on má teraz, dajme tomu, 10 krát väčší hype ako ja. Takže ono sa to nedá ako presne povedať na základe odberateľov, že aký je tvoj status na YouTubeovej scéne a veľmi sa to týka akože toho momentálneho hypeu, ktorý ty máš. A niektorí, keď si hovoria, áno, a dajme tomu YouTube legenda, je niečo úplne iné ako ten, čo je momentálne populárny na YouTube. Pretože dajme tomu YouTube legenda je treba, neviem, Peťan, Gogo, čo ja viem, Gamer a tak ďalej, ale oni reálne akože pozrieťami sú v tej takej strednej až podpriemernej triede momentálne. Ako je tu treba ako prizvať tých nových ľudí na scénu a trochu si zrovnať, že čo to vlastne ten YouTubeový status je a kto je vážne populárne. Že neberá to len na základe odberateľov a preto ma to aj tak trochu akože, vieš, nutí premýšľať nad tým, že ten 1 000 000 odberateľov vážne až tak na tom nezáleží, vieš, veľmi. Hele, a jenom vrátíme se k tomu zahraničí. Směřoval si spíš, jakože ty sám by se chtěl přestěhovat do zahraničí a mít zahraniční třeba YouTubeový kanál, který by si natáčel v angličtině? Nebo že by si působil tady z Prahy a jenom by si začal natáčet videa v angličtině? Sťahovať by som sa nechcel. Zase sťahovanie veľmi cieľavedomý nie som. Akože rád cestujem, ale neviem, či by som si zvykol na to byť v nejakej inej krajine a zažiť inú kultúru a jednak kvôli priateľke, lebo priateľka taká nie je a zároveň ja už som tým, že mám českú priateľku a som sa presťahoval z východu Slovenska do Prahy, už tu mierne cítim tú kultúrnu akože
tie kultúrne rozdiely, ako Česi a Slováci nie sú rovnakí, nie sú stejní. Proste my aj historicky, aj povahovo, aj nábožensky, akokoľvek sme veľmi, veľmi rozdielne štáty. Mne sa zdá, že jediná vec, ktorá nás tak ako brutálne spája, je vážne ako ten fakt, že sme boli spoločný štát kedysi a že máme veľmi, veľmi podobné jazyky. Ale ináč akože cítim na vás Čechoch, že vy ste taký viac uvoľnení, taký viac proste neberete ten život až tak vážne ako Slováci, si myslím. A to je asi hlavný rozdiel, lebo ja pochádzam z východu Slovenska, tam to je hrozne náboženské, vieš. A tam sa všetko bralo vážne, vieš, vysoká škola a to, že aký máš, vieš, sociálny level proste v meste a hovorilo sa o tebe a o tvojej matke, že čo ťa učí, čo ťa neučí a tak ďalej. A tuto je proste jedno. A neviem, či to je iba tým, že som vyrastal v menšom meste a tu v Prahe je to iné a tu je každému všetko jedno. Ale rozhodne, keď som takto prišiel do Prahy za priateľkou, lebo priateľka je Češka, tak som zažil aj kultúrny rozdiel medzi ľuďmi a aj kultúrny rozdiel ako v partnerskom živote. To znamená, že keď si toto predstavím a prekonvertujem to, dajme tomu, do zeme, kde by som, dajme tomu, v budúcnosti chcel žiť, hej, teoreticky, dajme tomu Spojené štáty, alebo trebárs Dubaj, alebo Japonsko, je to tam ešte o dosť, akože iné, kultúrne aj všelijako inak a to ma trochu straší a preto nemám veľmi veľké ambície akože ísť do zahraničia. Už tá Praha je taká, že je to maximum, čo ako v Československu môžem získať, ako žiť v Prahe a to je asi také, že mi to stačí. Aspoň zatiaľ. Možno zmením názor, ale zatiaľ mi to stačí. OK. Dokázal bys lidem popsat, jak vypadá tvůj den? A teraz dneska, jo. Nebo ne dneska, ale tak jako obecně. Vysvětlit lidem, jak vypadá den youtubera. Jasné. Tak teraz sa to samozrejme nedá porovnať s tým, že ako som ten program mal nastavený, dajme tomu pred 2 rokmi, keď som vážne ako haslil, ale urobím 2 verzie. Počas hustlingu som vstal o 9 ráno, urobil som si samozrejme, neurobil som si ani snídaňu, ani nič. Hneď som išiel za počítač a natáčal som video asi do 12. Potom na obed som si zaskočil do Mekáča a dal som si Mekáč, potom som prišiel domov, zostrihal som to video, do 3. som ho strihal, o 3. keď som dostrihal predošlé video, tak som išiel točiť ďalšie video a potom som ho znova strihal, takže som urobil 2 videá denne tým pádom a večer som si dal KF-ko o 9. 10. večer a išiel som spať. To je v podstatě, narážím na to, ty si tvořil animaci Každodenní život youtubera. Ano. Je to 4 roky starý a mě právě zajímalo, jestli se od té doby něco změnilo, jestli už se válíš ve vaně plný YouTube money. Tak toto, čo som teraz vyslovil pred chvíľou, tak to je to, že ako som fungoval niekedy. A asi mi rozumie, že ako som sa dodrbal, lebo som mal taký systém. Teraz, ešte kým sa vrátim ku tej animácii, lebo tam to bolo na škole. Teraz to mám nastavené tak, že vstanem, dajme tomu o 10. Pred obedom. Mám samozrejme nejaké cvičenia, nejaké meditácie, nejaké terapeutické veci, lebo navštevujem terapiu na tieto veci, ktorá mi každopádne veľmi, veľmi pomohla, veľmi odporúčam. A mám nejaké cvičenia, nejaké mentálne cvičenia na ukľudnenie a tak ďalej, aby som sa správne akože udal do toho dňa. No a potom si samozrejme dám akože obed. No samozrejme, nie vždycky to začína raňajkami, ale snažím sa raňajkovať aj hneď keď stanem. O 12. si dám obed a tým začína môj deň potom. Ja v podstate pracujem teraz tak, že pracujem od poobedia až do noci. To znamená, že keď si to viem dovoliť s mojou prácou, tak samozrejme, že robím videá, dajme tomu do 11. do 12. večer a potom do 1. do 2. ešte si robím akože veci pre seba, idem do vania a tak ďalej. Takže takto to mám momentálne. Vstanem o 10. do 12. si vyhradím čas pre seba. Celé po obede až do večera do 11. do 12. tvorím videá a robím skripty a tak ďalej, vybavujem biznis, bla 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 a potom o 1. 2. idem spať. A toto je, čo si ty spomenul z tej animácie, to som ešte bol na strednej škole. Na strednej škole som bol od roku 2016 do roku 2020 a zmaturoval som, ani neviem jak, lebo bol COVID a každý na mňa za to nasraný. Mňa maturity dali zdarma, pretože COVID to všetko zrušil, takže mi spriemerovali známky, čo bola ako halus. Takže ja ani neviem, jak som skončil školu. Proste mne raz povedali z intraku, že bum COVID, bum vypadni a odtedy som tam nebol. Ale vtedy som fungoval ako extremisticky. Ja pochádzam z mesta Sabinov, čo je na východe Slovenska nad Prešovom. A navštevoval som školu, ktorá bola hodinu pod Sabinovom, hodinu autom cesta. A v Košiciach. V Košiciach som bol od pondelka do piatku na intru a chodil som do školy. Každý víkend som sa vracal domov samozrejme, ale ja som si našiel na strednej škole priateľku z Ústí nad Labem, za ktorou som chodil každý druhý víkend a mal som to tak, že od pondelka do piatku som bol teda v tej škole. Potom v piatok som išiel domov do toho Sabinova, kde som si len zobral veci a hneď hodinu na to som išiel znova do Košic, aby som išiel na vlak. No a išiel som 10 hodín z Košic do Ústí nad Labem priamo,
počas noci, cez noc, aby som bol celý víkend u priateľky a potom v nedeľu som znova išiel na vlak z Ústí a išiel som priamo do školy, lebo v pondelok mi začínala škola v Košicích. Takže jeden víkend som bol doma a druhý víkend som jazdil za priateľkou a do toho som ešte robil YouTube. A ten jeden víkend, čo som bol doma, tak som si musel pretočiť všetky videá na 2 týždne dopredu, takže to bolo akože to bolo veľmi zaujímavé, no ako ten život bol extrémne, ale takto, ako pre moju momentálnu priateľku, doteraz sme spolu, som bol akože vtedy ako ochotný urobiť všetko a bol to aj veľmi dobrý spôsob, že ako som sa namotivoval na ten YouTube, lebo ja na to, aby som cestoval, lebo Regiojet to je kamo 500 korún cesta tam, takže 2000 korún tam a naspäť de facto. Takže ja som potreboval ako vydelávať ako ranec, aby som si to mohol dovoliť každý mesiac, každý druhý víkend a spolu s tým som potom hustlil akože aj všeobecne, takže ako všimol som si, že ja som si myslel, že keď pôjdem zo školy a keď ten ošiaľ okolo vzdelávania a to nebudem musieť zažívať a budem mať celý svoj život venovaný len YouTube, takže mi to pôjde veľmi rýchlo, vieš. A ja som si uvedomil, že tá škola mi dávala akurát dôvod na to, aby som sa tomu venoval, pretože som musel využiť tých pár hodín na to, aby som všetky tie videá spravil. Ale teraz, keď som doma, tak ja som si postupne uvedomil, že tú motiváciu postrádam, lebo tým, že ako máš komfort toho, že máš kopu času, tak ty sa na kopu veci ty si povieš, že nemusím vstávať do školy, no tak nevstanem, nemusím robiť video, lebo zajtra mám tiež voľno, mám čas, nemusím tam a tak ďalej. A v tomto škola bola dobrá, že ti presne vyhradila čas. A keď si to chcel robiť, tak tu máš ten čas a musíš to urobiť aj cez mŕtvoly. A teraz ten komfort akože pociťujem až moc a není to až také zdravé, ako som predpokladal. No. Takže každý si myslí, že idem preč zo školy a idem full time akože job, ale niekedy akože, keď máte takú školu, že nemáte až toho tak veľa, tak je to lepšie, ako mať vážne čas úplne na všetko. Lebo tam sa demotivujete veľmi rýchlo. Sleduješ na YouTube nějaký obsah? Co sleduješ? Co tebe vlastně baví? Nebo co tě inspiruje? Koho sledujem? Mr. Beasta sledujem teraz. Kdo ne? Carwow, keď tak, ako sledujem dosť. Matt Watson. A mimo toho asi nič konkrétne, pretože ja v podstate ako tvorca, no tak mám urobiť videa preto, aby to ostatní sledovali. A musím urobiť všetko preto, aby tí ľudia zostali na mojom YouTube čo najdlhšie, ako to ide. A keď sa ja do tejto pasci chytnem, ja ako tvorca, že sa zaseknem niekde na shortsoch alebo na videách, ktoré sú vážne robené len pre dopamín, tak mne to príde vtedy, že som ako spadol do hrozne podradného stavu toho, že ja som ako tvorca a ja som akurát teraz v pozícii toho diváka, vieš. Takže ja stále nedokážem sledovať YouTube akože dlhšie, lebo si poviem, že hej, toto by som mal robiť ja, akože vytvárať videá a nie na ne čumieť, vieš. Takže na YouTube väčšinou nepozerám až tak často, lebo som si čím ďalej tým viac uvedomil, že to je strata času v môjom prípade, že ja to mám tvoriť a nie to sledovať. Takže veľmi veľa toho nesledujem, nesledujem toho moc. V návaznosti právě jsem se chtěl zeptat, jestli teda to, na co koukáš, jestli máš nějakou profesní deformaci, jo? Že třeba sleduješ, jak je to video sestříhaný, jak je nakomponovaný, nebo jestli to fakt sleduješ jako konzument, jako ten divák. To je hlavná vec, ktorá sa ti zmení. To je hlavná zmena, že ty keď začneš byť videotvorcom alebo nejakým animátorom a začneš to robiť profesionálne, ty sa nemôžeš sústrediť ani na ten dej poriadne, pretože ty analyzuješ všetko, čo v tom videu je. Samozrejme, že klasický divák, keď si pustí nejaké video, nejaký dokument, dajme tomu od Bigeho alebo čokoľvek, tak ako sleduje ten dej, ako sa to video vyvíja a nechá sa unášať tým projektom. Ja čo robím je to, že analyzujem každú jednu vec, čo vidím akože v tom videu. A tento typek proste hneď už prvé 3 sekundy povedal niečo, aby zaujal divákov, potom tu dal takú grafiku, ktorá proste pekne spektrálne farebne zladená s tým, že čo nasleduje potom a proste to je len prvé 3 sekundy a proste moja analytická držka to proste stále vidí hrozne technicky a vidím len všade samé grafy, samé dĺžky, že kde čo ako urobil, takže ja nedokážem normálne sledovať YouTube video. Ja keď pozerám napríklad shorty, no tak ja každým shortom sa učím, že ako to funguje. Ale potom znova ako prichádzame do toho, že nechcem to robiť dlho, vieš, lebo si povieš, že teraz mám robiť videá namiesto toho, že, aby som prokrastinoval a tak ďalej. A tak je to aj s animovanými seriálmi. Počúvaj, keď sa napríklad pustím Ricka a Mortyho, alebo Bluey, alebo čokoľvek, čo akože aj moja priateľka si pustí, alebo animečko hlavne. Tak furt akože analyzujem, že čo je ako nakreslené, v akej perspektíve proste, aké farby tam použili, aké sú tam pohľady, že aká tam je os, aká tam je, vieš, a nedokážem byť už ten klasický divák, ktorý si len užíva ten dej. Napríklad ani horor. Ja nedokážem sledovať horor, pretože mimo nejakého jumpscaru mňa nevystraší nič. Pretože ja len analyzujem to, že ako tam dali hudbu, aké tam dali farby, lebo ja keď som študoval filmografiu, tak my sme sa učili, hej, že ako vyrobiť horor. Takže ja si hovorím, že hej, toto nie je strašidelné, lebo viem, ako to urobili. Vidím tam tie, vieš, body, podľa ktorých sa oni viedli. A
preto tie horory mimo jumpscarov ako ma proste nevystrašia, pretože viem, že to tak bolo robené, aby sa ľudia bali. Takže je to taká trochu újma, ale samozrejme možno som až dosť analytický, no akože tam musím proste len odpojiť hlavu a užívať si to. Pojďme se ještě bavit o tvých fanouškách. Ty si svých fanoušků dost vážíš. Veľmi. Dropuješ pro ně merch, děláš setkání všelijaký s tebou přímo, přednášky. Áno, hlavne si píšem s veľmi výrazne. Ako non-stop. A napríklad aj som mal také video, že fanarty, ako mi kreslili, každý nenávidel fanarty, kámo. Youtuberi ako niektorí nenávidia tie také, alebo nie, že fanarty, skôr edity nenávidia. Keď niekto na teba robí edity, akože na TikToku a to. A ja práve, že týchto ľudí akože mám najviac rád, lebo každý youtuber nemá rád ľudí, že čo robia na nich TikToky. A ja práve týchto mám rád, lebo predstav si, že fanúšik ti dokáže niečo nakresliť alebo vyrobiť a dá to na ešte vlastnú sociálnu sieť, len preto, aby si to ty videl. Však to sú najlepší fanúšikovia. Práve čo toto robia, ako prečo ste na nich tak naštvaní, akože každý. Takže hlavne týchto fanúšikov si vážim, čo niečo ešte robia na úkor toho, aby mi ukázali, že ma majú radi. Takže áno, ale jo, akcie, samozrejme merch je taký, že jo, záleží na fanúšikovie, či si to kúpi alebo nie. Ale hlavne to je také nehmotné veci, akože písanie si s fanúšikmi, ktorí to potrebujú, alebo vieš to, že niekoho fanár si proste zavešiť. Ja mám celý barák vyvesený, akože bol si u mňa, že jo. Tak si videl, že ako tam mám proste tie obrazy a všetko, akože fanátame mám celý barák rozvesený, aj video o tom mám, takže snažím sa, lebo fanúšikovia sú akože vážne veľmi, veľmi krehká vec, na ktorú môžeš naraziť, lebo stalo sa mi kopukrát, že ja keď som bol menší, tak som jednému nemenovanému youtuberovi napísal, že super video a napísal som to s tvrdým milom, lebo som bol malý a typek mi napísal, že aspoň sa nauč gramatiku alebo niečo. A ja som vtedy mal 11 a mňa to vtedy hrozne akože drclo vtedy a hrozne ma to, ako, bol som z toho veľmi smutný a doteraz som si to zapamätal. A teraz som človek, ktorý má 4-krát viac odberateľov ako on a stále si to pamätám. Tak teraz si predstav, že ty toto niekomu urobíš. Je to nejaký proste kid, ktorý má 9-8 rokov, nevie gramatiku, ty úplne prečo nevie gramatiku a tak ďalej. A čo keď tento decko bude, ja viem, za 10 rokov nejakým právnikom, alebo nejakým policajtom, alebo nejakým, čo ja viem, vysoko postaveným lekárom, dajme tomu. On si to všetko bude pamätať, pretože v tom detstve to pre neho znamená veľa. A preto je to tam hrozne krehké. Ako niekedy vážne tí fanúšikovia sú degeši, ako to musím uznať aj ja, ale sú tam proste určité veci, ktoré sa proste nerobia a čím som starší, no tak tým viac chápem tomu, že akokoľvek fanúšika si musíš vážiť. Dokonca aj keď ti niekto napíše, že ti dajme tomu do komentárov s mäkkými potom. Tak to je tiež také, že oni chcú ti nadávať kvôli tomu, aby si ich všimol a mne sa tiež koľkokrát stalo, že mi niekto napísal, že seš a som mu napísal, že ne ty, alebo takéto niečo. A on mi povedal, že jo, díky, ja som iba chcel, aby si mi odpísal, vieš. A proste, vieš, že to, není to vždy hate comment ako hate comment, vieš. Tí fanúšikovia proste len skúšajú cestičky, že ako sa k tebe dostať. Ty teda chválíš ty svoje fanoušky, ale z druhé strany věřím tomu, že ti lidi třeba i poznávají na ulici a že ne vždycky máš třeba náladu se s těma lidma bavit. Ano. Jo, jako všichni máme nějakou sociální energii, nejsme na baterky. Nebo jsme na baterky právě. Stalo si ti někdy fakt nějaký bizár jako s fanouškem, že už fakt jako ti tekly nervy vyloženě? Vieš čo, vyložené nervy nie, ale stalo sa mi pár bizarných situácií, počúvaj. Napríklad sa mi stalo, že som išiel s mojou priateľkou po ulici a zo zadu na mňa normálne vyskočila kámo chameleón, alebo počkaj, jak sa volá ten taký, tá taká veverka s tými krydlami, že čo proste skočí a proste lieta. Normálne takto na mňa skočila, normálne fanušička, asi 7 alebo 8 ročná, normálne sa mi zavisila na záda. Normálne sa rozbila zo zadu a normálne mi skočila na záda, že čau Mune, že čau, jak te mám rada a všechno. A kamo len akože čumíme, ako neviem, 7-8 ročná holka, ako vážne, ako malé dieťa. A ja som hovoril, že hej, kamo, toto sa nerobí, proste ja si idem a zrazu za mňa niekto skočí, proste, čo ma niekto nechce zabiť alebo niečo okradnúť. A ja som len počul, že sa niekto ako rozbieha za mnou, ja už normálne vieš tlak, lebo neviem čo to je. A zrazu na teba ako zavesí človek. Ako stalo sa mi toto raz a potom sa mi ešte stalo párkrát, že mi ako keď tak zazvonili na dom s tým, že ma išli troliť. Vyloženie, že napríklad prišiel typek ku mne a zazvonil mi na barák a povedal mi, že máš na videa, si úplne a ja som iba tak na neho čumel. A to, ja som vedel, že to bola stávka, hej, proste ja už som videl, že sa vsadili, že aby toto spravili. A som ja povedal, že hej, kámo, ako stojí ti to za to, že myslí si, že toto má vytočiť, proste. Som ma tak vysmial a proste išiel som preč. On to samozrejme červenal celú dobu. Ale povedal som si, že hej, to sú decká, akože aj keď mi nejaké malé deti ako zvonia na barák, tak ja som ich niekedy hrozne
hrozne ako zdrbal za to, že hej, že ako máme zavolať políciu, alebo akože zavoláme rodičom, ako vyložené som bol akože na ne hnusný. Na 7-8 ročné deti. A potom som si uvedomil, že hej kámo, ja keď som mal 9 rokov, tak som robil to stejné. Ja som išiel polícii, zvonil som na baráky a zdrhol som. A teraz za to budem akože zdrbávať ostatné decká, však ja som bol úplne stejný, vieš. Takže ako poviem to skôr ako tým spôsobom, že hej, ako mám kamery, nie som dement, takže len aby ste vedeli hej na budúce, že proste aby sme to neriešili cez rodičov a to. A oni že aha, tak promiň. A proste vidno, že tie deti si to uvedomia, ale zase netreba ich tým traumatizovať. Pretože oni si to uvedomia, že urobili chybu. Oni si to uvedomia, ale zase traumatizovať to není správna cesta. Svých fanoušků si teda vážíš a snažíš se pro ně dělat první, poslední a být nejlepším člověkem pro svých fanoušky. Áno, a aj keď ma naštvu, tak nechcem zachádzať do extrémov. Děláš tohleto samý i v partnerském vztahu? Jaký jsi partner? Ja som si myslím, že veľmi, veľmi dobrý partner. Takto moja priateľka ma niekedy sledovala, keď mala 14-15 a potom ma sledovať prestala a potom mi len tak poslala žiadosť na Facebook a mne sa akože zapáčila, začali sme si písať. Ona si najprv myslela, že ju trolím, že ju dám do videa a nakoniec sme si akože tak neskutočne sadli, že hneď ten charakter toho youtubera zo mňa upadol a u nej tiež charakter tej fanúšičky upadol a reálne sme sa akože hĺbkovo zblížili akože. No ja som potom za ňou začal chodiť, samozrejme, rok a pol sme chodili za sebou a potom sme sa presťahovali spoločne do Prahy a ja si myslím, že som dobrý partner. A ja si myslím, že aj ona je dobrá partnerka naopak, pretože každý hovorí, že kto by nechcel byť proste s youtuberom, že čo má peniaze a tak ďalej, ale ako bro, keby to reálne tak bolo, že ako moja priateľka je zlatokopka, tak by možno ani tak dlho so mnou nevydržala. A to ako, čo je vôbec na tom zle? Každé dievča chce mať chlapa, ktorý vie akože zarobiť peniaze, ktorý má vysoko nastavený štandard v určitých veciach, ktorý sa vie o ňu postarať. Takže ja to skôr berem ako kompliment, keď niekto povie, že hej, že nudlička akože chodí s múnom a tak ďalej. Ja si hovorím, že no dobre, vychádza jej to. Mne vyhovuje to, že mám ju, jej vyhovuje to, že mám mňa. A či už je tam napríklad benefit toho, že ja mám peniaze, alebo že ona je pekná, proste páči sa mi jej povaha, alebo to, že aké má oči, alebo jej postava, to je akože všetko asi také stejné akože vo všetkom, takže samozrejme, že tam narážajú ľudia na veci, ale prežili sme si tiež akože pár takými kauzami, kde na nás bolo naražané, ale to nás akurát ešte viac ucelilo, takže samozrejme ja mám na starosti non-stop akože vieš, ten YouTube udržiava, ten biznis ako taký, lebo tak či tak tie peniaze potrebujeme na spolužitie, ale ja mám akože celý ten biznis a YouTube na starosti. A ona má na starosti akože väčšinou tie domácké veci, ako príprava, dajme tomu jedla, alebo poupratovanie baráku, vieš. A napríklad, ja dajme tomu aj nudličke, akože takto, moja priateľka je zamestnaná pod mojou firmou, ja mám akože SROčko a je podobno zamestnaná, to znamená, že ona do žiadnej práce nechodí. Keď tak, no tak raz za čas si zajde na nejakú brigádu, keď dostane na niečo chuť, ale ja to mám zariadené tak, že keď napríklad niekde chceme ísť spoločne, tak to môžem zobrať akože do firemných nákladov, pretože ona je tiež mediálna osoba, akože ona tiež má Instagram, chodíme napríklad na spoločné akcie, keď si tam chceme zobrať hotel, boom, dám to proste do nákladov a tak ďalej. Takže vo veľa veciach mi to vychádza a zároveň ona mi akýmkoľvek spôsobom prispieva tomu, aby som ja ten YouTube robil, jo. Ona mi robí mentálnu podporu ohľadom toho, hneď prvý človek, ktorému sa vykecam je ona de facto. Takže všetko to dáva zmysel, takže nielen, že ja som dobrý partner, ale ona je ako veľmi, veľmi dobrá partnerka. Takže ja si myslím, že sme na tom ako veľmi, veľmi dobre, čo sa týka vzťahov. Super. Ty jsi i zmiňoval peníze. Spousta lidí, který má, řekněme v uvozovkách, hodně peněz, tak nedokáže docenit materialistický dárky nebo věci, které ti prostě lidi dávají. Ano. Co byl nějaký nejlepší dárek, který jsi v životě dostal? Ja som dostal najlepší dárek, ja neviem, ja som nastavený tak, že dárky ako skôr dávam druhým. Keby som ti vedel povedať, že aký najlepší dárek som ja niekomu dal, tak samozrejme, že by som vedel vymenovať minimálne 3. Ale také dárky, ktoré som ja dostal, ja si myslím, že takým dárek, ktorý bol takým polodárkom, bolo to, keď mi rodičia v 14 povedali po 5 rokoch, čo som chcel počítať, že mi ho nedovolili akože kúpiť, že áno, počítať si z YouTube Money, akože môžem cez ich firmu kúpiť a že im to budem splácať. A kúpili mi noťaz. Akože ja som im to musel splatiť, ale bola to akože ich, dá sa povedať, že iniciatíva mi ten noťaz v podstate vôbec pristupniť. A mimo toho, ako dostal som také, že elektrické piano a tak ďalej, alebo vrtuľník na ovládanie, keď som bol malý, ale ako vyložený dárek,
Všetky dárky som si, dá sa povedať, že ja priťahol sám. No teraz je aj hrozne ťažké mi vôbec darek akože dať, lebo ja čo chcem, no tak to si kúpim, vieš. No práve. A nie vieš, je to komplikované, pretože tým sťažujem prácu ostatným a väčšinou ľudia odo mňa očakávajú, že budem mať nejakú úplne že bombastickú reakciu na to, keď mi dajú darek. A to nenávidím. Kamo, neviem, kde to je. Ja si myslím, že to je niekde v Číne, kde sa na Vianoce dávajú dárky že si rozbaľuješ dárky sám, aby sa nemuselo ukazovať to, že ako si nadšený z toho dárku. Že keď to náhodou bude zlý dárek, aby si sa falošne netešil z dárku pred ostatnými, že to je super dárek, ponožky, ty to úplne úžasný, díky moc. A vlád si hovorí, že znova ponožky do piči, ja tu niekoho zabijem, vieš. Takže toto by som chcel, aby sa zariadilo aj kámo v mojom okolí, pretože ja nenávidím, keď mám reagovať na dárky. Vieš, ja uvidím darek, wow, super, akože kľúčenka, paráda a vieš, ja musím mať tú pretvárku a nenávidím to. Ale zároveň, keď to ja robím ostatným, tak ja to chcem vidieť, vieš. A keď niekomu dám darek, keby som tebe dal darek, že bum, tu máš RS6, tak vieš... Ale tak to by byla super reakce, tak to se nemusíš bát, že bych to fejkoval. Z lega, dajme tomu nomore, tak z lega. I z lega. Tak tiež hovorím, že tiež ako pozerám na tvoje oči, že aký si šťastný a proste mňa to naplňa, vieš. Ja som človek, ktorý chce obdarovávať ľudí viac, než aby ostatní obdarovali mňa. Lebo ja som tiež nastavený, vieš, na ten hustle. Že aby som bol nerád, keby mi niekto len tak dal peniaze, alebo keby som len tak vyhral lotériu nejakým šťastím. Ja chcem mať svoj úspech potvrdený mojou vlastnou prácou, vieš. A preto to plynie aj z toho, že nerád tie dárky dostávam. Tie dárky si vyrábam sám de facto. A ja obdarovávam ľudí. A zároveň budem otec. Ako otcovi mi nikto nebude dávať dárky. Otec je stále v tej rodine, čo dostane najmenej dárkov. Takže som na to ready, som pripravený na to. Když teda říkáš, že rád rozdáváš dárky lidem a nebo snažíš se i těm lidem dávat jako co nejvíc ze sebe, stalo se ti někdy, že bys v podstatě ve svém okolí měl lidi, o kterých si myslel, že jsou kamarádi a pak to úplne nedopadlo? Že by te zradili vyloženie? Jo, samozrejme, ale akože všetko dávalo zmysel. Ja som mal akože, samozrejme aj v detstve som mal pár kamarátov, ktorí sa so mnou bavili len kvôli tomu, lebo som mal nejaké základy vo videotvorbe a tak ďalej a potom samozrejme to vyústilo v to, že mi dali proste len tak počas natáčania facku, pretože povedali, že no tak keď si náš kameraman, no tak budeš aj náš ako boxovací panák a proste ako, vieš, to som mal také, že 12-13, ako to boli také ako mierne nepríjemné veci, ale tak jedna facka ťa akože neskolí. Ale bolo to také, že tiež som si uvedomil, že to je čo mám, tak nemôže byť len tak ľahko dosiahnuteľné pre dementov, ktorí si toho nevážia. Ale potom v tej YouTubeovej sfére, samozrejme, že tam boli ľudia, ktorí sa najprv rysovali ako veľmi dobrí kamaráti, ale potom im akože v dospelosti začalo prepínať a začali na mňa vyťahovať veci a mali svoje vlastné problémy a vyničili si to proste na mňa, robili z toho ako celo internetové kauzy. A to všetko dáva zmysel. A je ako hlavne veľmi dobre vidieť, že kto sa kam dostal a kto zostal úplne na mieste a úplne stagnuje s pár tisíckami videní proste za mesiac a kto momentálne akože ide a získa milión odberateľov. Takže všetky tieto veci ma samozrejme posunuli dopredu, ale je to vec, ktorá ma nemôže akože zobrať na celý život. Jo. Ako to je súčasť života, ako každého kamarátu prichádza a každý kamarátov získava. Tam hlavne ide o to, aby som ja urobil najlepší profil seba ako kamaráta, lebo samozrejme ani ja akože nie som svätý a ja som urobil v kamarátstve kopu chýb a teda moja najväčšia chyba v kamarátstve je to, že keď mám niekoho rád, tak ja mu toľko vecí radím v tom dobrom slova zmysle, že normálne pácham dobro. Ja som to nazval, že pácham dobro. Ja nútim ľudí robiť veci, ktoré ja uznám za vhodné, ale ja ich tlačím do niečoho, čo oni vlastne nechcú. Len kvôli tomu, že ja to myslím dobre. Jo. Ale potom keby... Takže jsi manipulátor? Dá sa povedať, že ako mám nejaké manipulačné, ale nie, je to pravda, že možno mám aj také manipulačné schopnosti ukryté akože v mojom prístupe, ktoré môžu akože takýto zmysel ostatným ľuďom ako dávať, alebo taký dojem mám akože pred nimi. Takže to som sa napríklad veľmi naučil pri mojich akože kamarátoch, ktorých som teraz spomenul, jo, s ktorými som mal akože ten beef pred 2-3 rokmi a ako veľmi veľa vecí som akože zistil cez to, vieš, a potom zistíš, že to je nekonečné spektrum problémov, ktoré vieš stále vyriešiť a len sa akože spoznávaš, vieš. A najhoršie na tom je to, keď ti kamarát nepovie to, že čo ti na tebe vadí. Pretože mne sa stalo, že ja som kamarátovi povedal, že hej kámo, ja neviem, ako vidím, že sme nejak oddelený, a povedz mi, že čo ti je, lebo ja čo si myslím vo svojej hlave je to, že ma nemáš rád. Povedz mi, že čo ti je, povedz mi, že aké máš problémy, povedz mi, že čo preberáš v živote, pretože ja si potom domýšľam veci, ktoré nie sú pravda a potom keď z toho urobím halón, tak ty mi to ešte udrieš do ksichtu. Tak poviem, že tak on povie, že jo, všetko v pohode a potom s tým nič neurobi. Toto nemôže byť kamarátstvo, lebo kamarátstvo musí byť obojsmerná premávka. Keď necítiš ako spätnú väzbu z toho druhého človeka, samozrejme, že to nemôže fungovať. A toto bol veľký problém, ktorý ja som mal s pár mojimi kamarátmi, že vážne veľmi veľkú porciu toho, že aký sme mali medzi sebou prístup, som dával ja im.
A potom to rovno aj mne ubudalo na hodnote, pretože oni si potom radšej teda začali vážiť ľudí, ktorí ich mali akože viac v píči, vieš, pretože keď ťa niekto nemá rád, no tak samozrejme, že nad ním začneš premýšľať, že ako by sa s ním udobril a tak ďalej, vieš. Efekt zakázaného ovocia, vieš. Viac si vážiš niečo, čo nemáš, ako to je, čo máš. No a tam to celé akože skrachovalo, ale z toho som si samozrejme zobral ako veci do svojho konta, do svojho knowledge, do toho, aby som sa ja posunul nejak ďalej. A samozrejme kamarátov ešte vystriedam a si myslím, že extrémne veľa. Lebo kamaráti sú jediná vec v živote, kde ako postrádam akože nejaký úspech. No. Ja mám ako super biznis, super priateľku, super rodinu, ale kamaráti sú akože jediná vec, ktorá je akože dosť na krehkom ľade. A dá sa povedať, že mám takých, že 3-4 dobrých kamarátov, ktorých teraz mám. A tak to asi patří k té slávě, ne? Ja si myslím, že áno. Ako tam je aj veľmi akože tam je aj veľmi zaujímavé spracovať to, že kto ťa akože chce vidieť kvôli YouTube a kto ťa chce vidieť akože len tak ako osobu. A samozrejme ja som videl, že niektorí ľudia sa so mnou viac začali baviť len kvôli tomu, že som populárny, ale potom som si povedal, že hej kámo, prečo sa vôbec divím? Ja som chcel robiť YouTube na škole preto, aby som bol zaujímavý. Ja som chcel byť vyššie v tej hierarchii, vieš, trénia. Som chcel byť niečím zaujímavým. Prečo to teraz vidím ako negatívnu, vieš? A áno, možno ľudia ma majú radi kvôli tomu, lebo vidia, že som schopný hustliť a som schopný zarobiť peniaze a že asi niečo v hlave mám teda. Vieš, a ako potrebujeme si to len správne v hlave spracovať, pretože keď vyložene k tebe nepríde cháber a nepoviete, že hej čus, nevideli sme sa 3 roky a bum, tu mi sprav promo na finančné to poradenstvo a bum, poď mi pomôcť s týmto a s týmto, tak samozrejme, že tam už akože niečo smrdí na tom, vieš, ale keď sa niekto ako s tebou baví, dajme tomu po 3-4 rokoch a vidíš, že hej, bolo by dobre sa s tým Samuelom baviť, lebo vidno, že hustli a možno mi niečo môže dať, prečo nie? Takže tam je vážne tiež ako toto nie je až na takom tenkom ľade, ako si každý myslí, ale tiež tam akože musím dať pozor niekedy, lebo nemôžem proste len kvôli kamošovi mu schváliť každú sračku, čo mi proste ponúkne. Takže tiež ako musím selektovať, bohužiaľ musím selektovať, ale to k tomu akože takto to chodí. Poslední téma. Damn. Řešili jsme dárky. Ty si sám sobě nadělil jeden dárek, který máš moc rád. Áno. A ten dárek se jmenuje Audi A7 s otrubeným 3 litrem. Už ho máš 2 roky nebo 3, možná 4 dokonce. Tento rok to bude 4 roky. Dělá ti to auto pořád radost? Áno, tak len aby som urobil nejaký introduction, no tak v roku 2010 vyšla prvá generácia A7 a ja som zo Sabinova a chodil som do školy do Prešova. A vieš, ako my máme slovenské značky, že prvé dve iniciály sme mali, no teraz už nie, a predtým sme mali mesto, vieš. A Sabinov bolo SBM a Prešov bolo PO. Ja som chodil do prešovskej školy, kde si zo mňa robili srandu, že som z menšieho mesta a hovorili mi, že že aké my máme auta a tam ukazovali, vieš, v roku 2010 tie nové A7, všetko s prešovskými značkami. A si hovorím, že hej kámo, že vy ste ako ja raz, keď akože budem hasliť, no tak ja vám donesiem do Prešova A7 na sabinovských značkách. A urobil som to v roku 2020, keď vyšla najnovšia generácia, no 2 roky potom, čo vyšla najnovšia generácia A7, tak som si ju kúpil a dal som na ňu sabinovské značky a dal som SB Moon. A to bola taká moja tiež cieľavedomá zasluha. No, ako bol to môj cieľ, akože takéto auto mať. Bolo to moje vysnívané auto práve odvtedy, že čo sa vydalo, to stále bolo také mafiánske auto vtedy, tak som na to mal, tak som si to chcel kúpiť, že jo. Bol som akože hneď po vodičaku. Promiň, takže říkáš, že si to auto koupil jenom, aby si mohl flexit na nějaký kámoše ze střední? Nie kvôli tomu, ale skôr to flexení. Nie takto, skôr ten zážitok vo mne vybudoval tú vášeň k tomu autu, vieš. Aha, okay. To také vizuálne nadšenie z toho auta a tak ďalej. No samozrejme, že po 10 rokoch nepôjdem na adresu každého typka, že čo mám auto, vieš. Ale vieš, vybudoval to vo mne ten taký anger, že hej, proste ja chcem akože dokázať sám sebe, že to je, čo som povedal tým akože dementom, že akože bude pravda, vieš. A urobil som to. V srpnu 2020 mi prišla Audi A7, 2020 ročník a 3 mesiace trvalo, kým to vyrobili. A samozrejme to je zaujímavé, čo môžeme načnúť, mal som týždeň vodičák. ja ešte som len robil autoškolu a ja som si akurát odškrtával objednávku na Audi A7 a ja si hovorím, že hej kámo, musím dať vodičák. Prvýkrát som nedal, kámo. Prvýkrát som vodičák nedal kvôli tomu, že lebo som bol na parkovisku, mali sme kuželky a nedal som ručnú páku úplne na doraz. A taký dement komisár, my sme mali veľmi agresívneho a arogantného komisára vtedy a vyhodil ma za to, že ešte svietila kontrolka na ručnej páke, vieš. Vieš, aké sú auta na autoškolách, no tak nebudeš tam mať proste najnovšie oktávky a neviem čo všetko, vieš. A tam musíš vyložené ako na doraz dať tú ručku, bum, vyhodil ma. 4 mesiace som čakal, pretože bum, covid bol. No a týždeň predtým, ako mi prišla A7, tak som spravil autoškolu na druhý pokus úplne v pohode, nič, bez problémov. Takže tak no. Ale potom sa stalo, ako to, že som mal tak krátko vodičák, tak samozrejme malo nejaké následky. Hneď mesiac na to som tú Audinu oškrel
v Ústí nad Labem v pozemných parkoviskách a to bola jediná taká kontaktná nehoda, ktorú som kedy mal odtedy sa mi nikdy nestalo, že by som okrem diskov to auto oškral. Takže když to bylo v Ústí nad Labem, tak za to může tvoje přítelkyně? Ne, absolútne, ale môže za to fórum. Môže za to OC fórum, kámo, kto je z Ústí, no tak OC fórum, to je parkoviska tam, ale ja som dement, pretože ja som cúval, ja som išiel do parkoviska, do parkovacieho miesta, akože do veľmi úzkoho parkovacieho miesta a som išiel popredu. A o stĺp som keby oškral moje dvere ako na mojej strane, kde som sedel. A je to vec, ktorá je teraz akurát v oprave. Akurát to po tých 4 rokoch sa opravuje. Ale odtedy sa mi nič s tým autom nestalo. Ale naopak, na tom aute som robil zázračné veci s tuningom. Hned se k tomu dostanu. Áno. Takže když jsi to teda načal, tak řekni nám, co máš za tuning na autě, kdo to dělal, kde to dělal, jak to dopadlo. Áno. Takže Audi A7 mi prišla jak Tesla, kámo. Ona nesnela vôbec nejak. Ona mala vzadu len proste ten taký plastový panel, kámo, a nič. Viete, aké sú nové Audiny a nové auta. Proste fejkové. Ešte dobre, že mi tam nedali fejkové výfuky jak na S-ku. Tak som si povedal, že hej, toto potrebuje úpravu. Hľadal som ľudí, ktorí to dokážu robiť. Najprv som si robil research o ľuďoch. Také hlavné mená ako SKV6.cz a také, vieš, to je také najznámejšie, jedny z najznámejších firiem, ktorí tu sú, ale zistil som, že mi to že vedia mi to objednať, ale nevedia mi to namontovať. Povedali mi, že mi ako odporúčajú Armitrixy si dať na moju Audinu, čo boli akože celkom nice výfuky, ale boli veľmi... Neviem, viem, že je H-pipe ako výfuk, že ktorý je taký dunivý a potom je, tuším, X-pipe, ktorý je taký hrozne rezavý a taký s vyšším tónom. No a oni mi tam chceli dať ten X-pipe a ja som chcel niečo vážne, že hlboké, niečo také dunivé. No a potom som sa bavil s Mentom, sme sa videli po prvýkrát v živote a on mi odporúčil firmu GT Sports a potom mi tam dal kontakt na toho šéfa, na Karla Nefeho a prišiel som tam a povedal som, že hej Karel, chcel by som si akože natuniť auto, pretože pozri sa, vyzerá to jak Tesla, treba s tým niečo spraviť. Karel mi spravil cenovú ponuku, dohodli sme sa na pár veciach, ten tuning bol vážne veľmi, veľmi postupný. Najprv mi tam hodil, tuším, nejaký čip, ktorý mi vyťahol auto z 340 koní na 400, čo bolo mega fajn. Potom mi tam hodil od IP výfukové systémy, vymenil mi tam difúzor rovno aj vzadu. Potom ešte tam bolo pár motorových úprav na to, aby tie výfuky správne fungovali. Aby, neviem teraz, aká je tá súčiastka, ktorá zaručuje to, že auto ti praska počas toho, ako preraďuješ. Viem, že tam bolo niečo motorové, teraz ja stále na to zabudnem. Väčšinou stačí dať vejfuk. Áno. A všetko fungovalo úplne v poriadku, až na to, že tá značka IP, tak ona mi dodala úplne taký zvláštny ovládač. Ty si to videl, ne? Taký zvláštny ovládač, kde som si výfuky neprepínal, ako tie klapky som si nevypínal a nezapínal cez ovládač, ale cez taký blbý senzor, ktorý som mal akože vedľa volantu a musel som preto dať prst a ono to piplo a vtedy sa mi tie klapky otvorili. Každý sa ma pýtal, čo to je za kámo vo videách, že čo to vlastne je. A ja som hovoril, že ne, no tak ako toto je divné. A Karel povedal, no tak toto dodali, no tak toto tu budeš mať asi. No tak ja som povedal, že OK. No a potom som samozrejme ešte urobil pár vecí, že napríklad vymenil som si prednú masku, hej, za RS-ovu. A potom viem, že sme chceli robiť taký, že turbo upgrade, čo ja som si povedal, že neviem, či to je akože dobrý nápad, akože na Ačku robiť akože turbo upgrade na nejakých 500-600 koní, ale išli sme do toho. No a nakoniec to skončilo tak, že to akože v GT Sports nevedeli, že zistili, že tá prevodovka je ešte nejakým spôsobom uzamknutá, takže aj cez to, že som akože urobil objednávku u nich na celý akože ten turbo systém a tak ďalej, tak všetko, čo sa týka súčiastok, tak tam bolo, a ten základný software upgrade a software tej prevodovky na to, aby to všetko ako spolu fungovalo, tak ten tam akože nebol možný dať. No. Takže ten turbo upgrade v podstate urobil takú akože tečku za tým, aby som si keby tunil auto, a vtedy som si aj povedal, že hej, bolo by asi dobre toto auto nechať tak, a keby som akože chcel akože mať nejaký iný ako dôvod svoje auto tuniť, tak samozrejme nech to už bude vyložený nejaký športiak, lebo pravda je tá, že A7 je furt limuzína, že jo. A nie je to RSO, lebo RS7 má akože viac možností akože na tuning. Takže tým pádom ten celkový tuning ako skončil aj u GT Sports, a teraz u pár ľudí len robím akože nejaké, vieš, také vizuálne úpravy a také tie detailné veci. A to je asi moja tuningová história na mojej A7 za 3 roky. A takže jenom prosím tě, znamená to, že ty máš v autě namontovaný turbokit, ale nemáš tam software na to. Presne tak.
Je to tak. OK. Je to tak, jak to je. A to si zaplatil. Áno. Výborně. Tak jo. Tohle asi necháme bejt. Áno. Kdyby jsi dneska měl jít koupit auto a neměl si svoji A7, z čeho by si vybíral? To je veľmi dobrá Byla by téma. to pořád A7? To je veľmi dobrá téma. Teraz jo, keby som si teraz mal Teď. kúpiť auto, keby neexistovala sedmička. Neexistovala by, jenom jako, že ji nevlastníš. Mal som alternatívu R8. Chcel som si kúpiť R8, ale boli tam dve zásadné problémy. Jedna bola cena. Bolo to dvakrát drahšie a sedmička takmer. A ešte praktičnosť. Ja som sa vtedy akurát sťahoval do Prahy z východného Slovenska, ako som si tu a sedmičku kupoval. A R8 vtedy prakticky vôbec nepripadá do úvahy, pretože A7 má veľmi veľký kufor a tam som na dvakrát presťahoval z východného Slovenska, nie, na jedenkrát dokonca som si presťahoval celé štúdio. Stôl, židlu, počítač, paráda, všetko. Takže to mi akože najviac pomohlo počas ako mojho vzťahovania, že som mal praktické auto, kde som to všetko mohol nastrkať, ale teraz by som asi R8 aj tak nebral, pretože R8 mi príde ako také auto, ktoré, ja neviem, Druhý auto do rodiny. Ako, jo. Nie, ani, vieš, ani brutálne zabavné, ani brutálne praktické a keď už by som mal ísť do 10 valcu, tak ja neviem, či akože si už ako nepočkam na Hurakána alebo niečo. Vieš, je to také hrozne ako na rozmedzi hrozne veľa vecí. A povedal som si, že hej, teraz som radšej za tú A7, jak za tú R8. Lebo R8 je ako nádherné auto, aj ten zvuk je úplne ako fenomenálny, ale ako daily driver, neviem. Možno keby som bol mladší, no tak áno. A možno by som mal iný názor, keby som to auto vlastnil. Neviem, ale teraz by som do R8 asi nešiel. Ale ešte ma napadlo, že by som si akože kúpil na miesto A7 M8, vtedy ma akože napadla. BMW M8, akurát vieš, ako som sa vtedy vyznal do auta. Ja som iba vtedy videl to, že dá sa zapínať predný a zadný náhon, teda štvorkolka a dvojkolka, čo možno dobre, ja som si nekúpil, lebo to by skončilo veľmi zle. A ešte to, že to auto sa mi akože vyložene páčilo. Kúpečko vyložene som si chcel kúpiť. Ale urobil som dobre, som išiel do A7, lebo teraz M8 má nie až také úžasné auto, ako som si predstavoval, ja som aj videl, som aj riadil a je teda akože dá sa tam prepínať akože štvorkolka a zadokolka a to auto je celkom dosť ťažké na to, aby to bolo zabavné auto a zároveň aj čo sa týka praktičnosti, tak to nie je úplne ten taký strop, ktorý si mohol očakávať. Hlavne z toho kúpečka, lebo tiež musíš ako nasadať prednými, vieš, keď je to kúpečko, tak prednými sedadlami musíš... Dělají i four-door. M8. Jo, videl som. Ale tá je tuším už 5 dverová, keď sa nemýlim. No. A tá je zase až moc taká až limuzínová, to sa mi zase nepáčilo. Keď som chcel ako M8, tak aby to bolo kúpečko. Ale A7 bola akože, vieš, už som mal tú vášeň, vieš, sebe, takže... Takže to znamená, že by si prostě koupil znova A7. No počkaj, ale teraz, to je iné, lebo teraz sme sa bavili o tom, že čo by som si vtedy kúpil, ale teraz počúvaj... Asi RS7 by som si kúpil. Keď už by som išiel ako do podobného, no tak RS. No vtedy som akože šetril, dá sa povedať. Ale keby som ešte ku tomu prihodil ten ako jeden myč, tak by som mal úplne ako iné možnosti a väčší výkon, väčšie tuningové možnosti, bla bla bla. A nemusel som si možno prechádzať tým, čím som si prechádzal ako s A7. Takže asi tak, ale ako tak či tak som spokojný, počúvaj, ja sa nemám na čo sťažovať, chápeš. Ako A7 je stále skvelé auto a funguje úžasne, mám na tom najazdených 140 000 km za 3 roky, čo ju vlastním a bol to môj akože najlepší kamarát všade, stále ma podržal, nikdy ma to auto nezradilo, kámo. To ako Audina na to, že ako ostatní ľudia, napríklad Taras, povorozník Tari, hovoril, že ako sa mu tá Audina rozbila, asi neviem, asi kvôli jeho štýlu jazdy, alebo kvôli tomu, že mal chybný model, neviem, hovoril ako hrozne veľa dôvodov, že prečo by to mohlo byť, ale ja som vážil, že s touto A7 som nemal žiadne problémy. Žiadne. Len také, že keďže vymeniť to olej alebo niečo, ale to je maximum, čo mi tam vybehlo na tom aute. Paráda. Ako nemám sa na to auto ako sťažovať. Paráda. Tak se bude držet dál. A když teda říkáš, že to auto je vlastně tvůj parťák, jezdíš se někdy jen tak projet, aby ses odreagoval? Určite. A musím povedať, že keď som dostal to auto, tak som jazdil rýchlejšie ako teraz. Postupom času som si uvedomil, že hej, ja neviem, ja že som nejak... agresívny řidič. Bol som agresívny řidič. A ľudia to aj videli na mojich dashcamových videách, že som ako častejšie trúbol, častejšie som chodil rýchlo a tak ďalej, ale
Potom som natrafil na profil, kde som akože videl vážne ako hrozne hnusné nehody, akože autové nehody. A vtedy som si ako povedal, že hej, bolo by dobré, keby som vážne na tej 50-ky jazdil maximálne 55, jo? Že ako nie je to dobrý nápad, akože jazdiť rýchlo. A ja takto, ja rozumiem tomu, že prečo tí ľudia ako jazdia rýchlo, že je to vážne ako odreagovanie, je to také akože uznanie si toho, že som dobrý vodič a tak ďalej. A ja som si tiež hovoril, že hej, som dobrý, že všetko zvládnem a tak ďalej. A potom mi párkrát stačilo, že keď som akože vyložene jazdil na hulváta, dajme tomu cez Hostiváš a proste spletol som si pruh, vytrubil ma a som si hneď povedal, že nie, proste som dement, proste neviem jazdiť. A tak, že tak ako viem jazdiť, no tak takto sa budem správať. A keď sa proste chcem vyblázniť alebo naučiť sa niečo, tak ako robiť to profesionálne, proste cez držvolen napríklad som mal pár akože drift kurzov, dajme tomu, kde som sa toho veľa naučil, kurz športovej jazdy, potom keby som chcel ísť na okruh, no tam sa niečo naučím. Ako robiť tieto veci na ceste mi príde ako taký amatérsky spôsob si niečo dokazovať. A samozrejme, že tam je kopu výnimok, že dajme tomu, keď máš v noci voľnú diaľnicu alebo proste keď vieš, nemáš toľko aut a ideš, dajme tomu 160, 170 ako po diaľnici, ako sú ľudia, ktorí by sa hádali, že to je svinstvo, podľa mňa akože je to fajn, ako prečo nie, keď máš voľnú diaľnicu, no tak ako aký je tam potom problém, to je možno aj dôvod, že prečo sa tento rok chce zariadiť ako 150 na diaľnici, lebo ľudia to proste už majú na to auta aj všetko, ako je tam veľmi veľa výnimok, ale ako toto vážne také hulvácké jazdenie ako cez mesta, neviem, nepríde mi to ako najideálnejší spôsob, ako vôbec prezentovať autičkárskú komunitu, akokoľvek, proste svojím autom alebo svojím menom, alebo nejakú skupinu ľudí a tak ďalej. Kdyby každý měl sebereflexy jako ty, tak svět by byl asi krásnější. No zase, ja tiež nie som najsvetejší, ale aspoň ale na 50-ky jazdím 50-kou a keď vidím prechod prechodcov, no tak dávam veľké bacha a proste neflorujem to, keď nemusím. Ty jsi zmiňoval, že jsi měl i nějaký driftový kurzy. Vím, že když jsme se bavili, tak si říkal, že bys chtěl i vlastního drifťáka. Yeah. Tohle to pořád trvá, nebo už tě to přešlo? Možno neskôr, ale bola to taká vec, ktorá ma začala zaujímať chvíľkovo, že by som si kúpil nejakého drifťaka, ale vieš, aký ja som? Ja sa do aut nevyznám. Proste ty si car geek. Ja som car noob. Ja proste rád akože jazdím na autách, ale nevyznám sa do toho, že ako funguje motor, ako funguje to a to a to. Preto ja stále musím mať niekoho, kto sa mi postará o to auto. Ja potrebujem mať niekoho, kto má pre moje auto rovnakú vášeň ako ja a je schopný proste mi tam urobiť veci, ktoré ja iba poviem, že chcem tam toto a toto, zaplatím ti, ale proste ty to už správ. A mňa sa nepýtajú otázky, proste maximálne nejaké ako amatérske otázky, ja ti na to odpoviem a proste správ to. To znamená, že pre mňa drifťak veľmi zlý nápad, lebo drifťaky sú väčšinou auta, o ktoré sa musíš dostarať, pretože to sú akože dosť ťažko využívané auta. A tam som prišiel na pár problémov, že jednak do toho nechcem vrážať veľké peniaze a jednak potrebujem mať niekoho, kto sa mi o to auto bude starať a jednak ešte aj ja, keď sa stane, že niekto to nabožím, alebo tak, proste niekde to proste roztrieskam, tak potrebujeme, neviem, zavolať oťahovku, potom nejakým spôsobom opraviť to auto, alebo cez nejaké kontakty, ako vybaviť, ja neviem, nejaké diely, alebo takto niečo. A do toho som vážne ako dement. Ako toto vážne neviem. To sa musím priznať, že do toho ako vážne nevidím a veľmi mi to prekáža, jo? Pretože keby som to vedel, dajme tomu tak ako ty, čo ti ukážem niečo a mi do 3 minút vyhľadáš kámo na dark webe, kámo, všetky mafiánske stránky, kde to nájdeš proste na nižšie ceny, tak samozrejme ja si zoberiem drifťáka, kámo, ale teraz mi to príde ako že nie som na to ready a zbytočne by mi to akože urobilo starosti a ja som si kúpil Forzu a volant a proste driftikujem si tam a proste som zabavený, rozumieš, takže alebo raz za čas prídem na kurz nejaký alebo sneh, keď napadne, no tak zoberiem ako A7 a na nejaké letisko sa prídem vyblbnúť a zase nie som ako žiadny skúsený ako drifter, ako viem vážne extrémne základy a ako stále sa ako veľmi sa bojím, akože, no samozrejme, kto by sa nebal, keby mal auto, tak ja proste driftovať, ale ako rozumieš mi, takže. Tak jo, poslední otázka. Jak tvoje přítelkyně vnímá ten tvůj vztah k autům? Sdílíte to spolu, nebo je pro ní auto jenom obyčejný cestovní prostředek z bodu A? Moja priateľka nemá vodičák a auta bere ako nebezpečné veci, čo sa majú prepraviť z bodu A do bodu B. Okay. Takže samozrejme, že vie povedať, že aké auta sa jej páčia, vie povedať, že aké auta sa jej nepáčia, že aké majú pekný zvuk a že ako vyzerajú, proste ona je akurát ten typ dievčaťa, ktorý má rád tých takých anglických brókov, že čo sú na 3 kolesách a proste majú taký kokpit, jak UFO malo to vyzerá. Proste ona má rada bizárne auta skôr, ale že by bola autičkárka, no tak nie. A ja ju tiež akože nutím, aby si spravila vodický preukaz a nemá akože tú vášeň v sebe. Ale tak, vieš, nemusí mať vášeň len kvôli tomu, že ju ja mám. To je také, ako keby som ja mal mať vášeň vo speve, aj keď ona spieva, hrá proste na hudobné nástroje a ja to proste mať nemusím. Aj keď viem hrať na gitaru a na husle, na klavír, lebo som chodil na hudobný nástroj, keď som bol malý, ale nie je to moja vášeň a proste už asi 5 alebo 6 rokov som nehral ani na jedno z nich. Takže
Ako ja si myslím, že túto vášeň moja priateľka postráda, ale ja to neberiem ako niečo akože drastické. Ako ona mi hovorí, že moje auto je cool, moje auto je sexy, moje auto dobre znie, dobre vyzerá a tak ďalej. Toto mi stačí, ale to aby som jej povedal, že hej, páči sa ti toto bávo, alebo čo, aký nový model vyšiel a ona mi na to povie, no tak čo je to auto, no tak vieš, neurazím sa. Takže OK. 10 rychlých otázek. áno, Máš určite. dvě odpovědi na výběr, nic jiného neexistuje. Jdeme na to? Dobre. Turbo nebo kompresor? Turbo. Audi nebo BMW? Audi. Automat nebo manuál? Manuál. Aj keď mám automat, musím povedať manuál. Manuál je sranda. I v Praze? V Prahe nie, ale akože, keby si mám vybrať jednu do konca života, tak manuál, aby som mal väčšiu kontrolu. OK. Auto v tuningu nebo ve stoku? Tuningu. Černý nebo stříbrný kola? Černý. Vapka nebo kartáče? Vapka. Dotykový infotainment nebo tlačítka? Tlačítkový, kámo. A to má hrozne na mojej A7. To má toto dotykové. Fakt? Vážne, áno. Teraz som prišiel vo Fabii, kde mám A7 a tá klimatizácia Feliciova je úplne luxusná, kámo. O mnoho lepšia ako na tých. Takže určite tlačítkové. Cabrio nebo kombík? Cabrio. Ferrari nebo Lambo? Lambo. Budeš na Petrol Palace? Áno, budem. A mali by ste byť aj vy. 20. a 21. červenca lístky exkluzívne na Go Out si kúpite a taktiež Drasťov a môj Instagram máte dole v popise a taktiež sledujte tento podcast aj naďalej. Bol to prvý diel tvoj, takže ti prajem veľmi veľa šťastia. Kto bude ďalej? Povieš tam, že kto bude ďalší tu na podcaste po mne? Kto to bude? Ukaž káru. Damn! Takže máte sa na čo tešiť, takže dajte odbera a zvončeka a môžete si tento podcast pozrieť aj na všetkých iných podcastových sieťach, keď to tam Drasťa dá. Takže tak, borci, díky moc každopádne za pozvanie, Drasťo. Díky, že si přišel. A budem sa tešiť na nejakom ďalšom podcaste u niekoho iného. A já děkuju, že jste tohleto sledovali a dosledovali až sem. Díky, čau. Čus.